Točí, točí. Zdálo, že nás bude veľa, že? Daj mu! Rímer, nevoz tú loptu! Kurňaj! Je to taký, pozbierame, no. Všelijak. Dobrá, dobrá. Napísa slova letošní. Zelené kotadlo. Pustná voda. Bosko, prvnermi, nechceš? Už si centrom mojej pozornosti. Dej si Slované, letošní. Ne, nedáš? Aha, dnes si autom? Nesom. Dáme si? Dal som si. A ja chvíli som sa vracal do naspäť, ktorý ja som stále tam. Dej si Slované. Ty koko sa toho fatal, toho veďko, zbyt. Dobrá. Prišiel som. Uéj, víťazný tým. Rozjebania, ty sa pochám na to posiľovajú. Vodu kričí a šveraca tam, vieš. Však aj Vilo do piči. Ja som ani raz nezal. Vilo je tam jak prasa napajčený ako kot. Že on hore nejde. Začal tam infrať, že on hore nejde. Ja som ani raz nespal na chatke, ktorú som mal zaplatiť. Ani z pohára. Na makové? Ani raz. Vilo. Vždycky ma zložil lekár v prvej chatke. Prvý večer ma zložil Micu a druhý večer ma zložil Kene. U vás najskôr, ale on tu som pláčil. On hore nejde. Lekár. Vtedy, keď som pil s kohletom, oným. Pištom. No, Peter potom musel štúpať. Kuka nádoby, borovička nás pozor, kuka nádoby. Musím na tvojej papule, ak Borman víč. Je krivo? Dobre, napíčujem. Je krivo, tam cykli. Myslím, že chladnejšia, bol som vedľa kúva. Keď som to písal, to bol Bandek som napadal, ja som to písal. A to som malý v... Rozdiev proti kokom. A to som zákon, rozdiev proti kokom.